Zatiaľ, čo po prvom kole plošného testovania mali všetci klienti aj zamestnanci zariadenia opatrovateľskej služby Nezabudka negatívne výsledky, druhá fáza tu už odhalila niekoľko pozitívnych prípadov. Z 90 klientov mali pozitívny test 12, z 50 zamestnancov museli do domácej karantény odísť 11. Žiaden z klientov ani zamestnancov nemajú nejaké veľké príznaky, je to len nejaká zvýšená teplota, trochu kašel alebo zvýšená únava. Nakoľko sa nám tam teda vyskytli pozitívne klienti a zamestnanci, tak zasa 16.11. budú všetci zamestnanci a klienti pretestovaní PCR testami. Sú samozrejme zakázané návštevy a všetci zamestnanci, tí čo sú pozitívni, tí sú doma v karanténe a tí, čo sú negatívni, tak tí môžu chodiť na základe rozhodnutia hygieny iba do zamestnania a zo zamestnania. Z čoho nám zasa vlastne vzýšlo to, že máme problémy so zabezpečením nákupov pre týchto klientov. Potrebovali by sme, ak by sa prihlásili nejakí študenti, dobrovoľníci, ktorí by boli ochotní raz za týždeň spraviť asi 50 nákupov. Takže ak by sa našli nejakí dobrovoľníci, ktorí by boli ochotní raz týždenne nám pomôcť s týmito nákupmi pre našich klientov zo Nezabudka, tak sa môžu prihlásiť na telefónnych číslach na oddelení sociálnych služieb 6907 118 alebo 6907 119. Takisto tým, že tam teda máme pozitívnych klientov a zamestnancov, tak tým sa vlastne zvýšili nároky na dezinfekciu celkového zariadenia a chýbajú nám rukavice, dezinsekcia, štíty a respirátory. Tak aj pokiaľ by boli nejaké firmy alebo teda nejaké aj fyzické osoby ochotné nám hocičo z tohto zakúpiť, tak by sme boli veľmi vďační za hociaké ochranné prostriedky pre zoznie Zabudka.